Základňa pripravená. Muži odpotení, v tejto chvíli už tam sústredia na štartovej čiare. Domáce zlatníky muži v kategórii na 35 rokov, tak verím, že tu majú obrovské publikum domácich. No, takže nám tie spoje trošku poutekali. Poďme to zachrániť. Pretože požiar sa sám neuhasí. Aj keď neskôr, ale treba to dokončiť samozrejme. Obrovský potlesk. Občas sa to stane aj takto, bohužiaľ. Ale o tom je šport. Raz sa darí, raz sa nedarí. Treba aj toho športového šťastia.